Vianoce ani moc nie. Ako budem v kruhu rodiny, ale že by som sa na to nejak moc tešil. Neviem presne povedať, ale tak určite no. Je to také polo. No tak teším sa na Vianoce, lebo je to parádny sviatok najlepší v roku, taká dobrá atmosféra a stretneme rodina pokope, taký pokoj a tak to má byť. Takže áno, teším sa na Vianoce, pretože budem zase s rodinou a kvôli darčekov. Hej, ale už by to mohlo mať aj nejakú zmenu, že by to nemuselo byť každý rok to isté. Teším sa na to, preto vždycky sa dostávam darčeky, rodina pokope, veľa radostí. Takže na Vánoce sa teším, což je nezvyk. Teším sa kvôli tomu, že budu s rodinou a s rodinou týka nejsem moc. Strašne sa teším na Vianoce, lebo konečne mám v škole voľno. A prečo sa teším? Lebo sa neskutočne najem zase. A dostanem nový mobil a na pleko Hitmana dvojku. Bloodmany. Jo. Budem rád až do rána. Tak teším sa na Vianoce, budem s rodinou, so svojimi blízkymi, ktorých mám rád a proste áno, Vianoce sú moje najobľúbenejšie obdobie v roku. Vianoce to bolo roky a roky, tisíce rokov. Ako Ježišový sviatok. S láskou Vánoce souvisí kvůli tomu, že rodiny většinou jsou spolu a dáme si dárky a tak. A zároveň pro mě jsou Vánoce spojeny s láskou, protože je to symbolický připomínání si toho, že Pán Ježiš přišel na zem, protože nás miloval, jinak by nechodil. No áno, súvisia, lebo je to také spokojné sviatky, všetci sa snažíme sa mať navzájom radi a máme sa radi, no. Snažíme si to tak viac ako počas normálneho roka dokazovať. S láskou. Keďže ja lásku nemám, tak asi nie. Ale nie, tak ja neviem, tak láska podľa mňa s tým, že tá rodina má byť pokope, no a ten, kto rodinu nemá, tak bohužiaľ. A nie, tak hlavne veľa lásky každému. A darčekov. A je to. A tak. Ako podľa teba súvisia Vianoce s láskou? No takže tí ľudia sa tak zomknú navzájom a že tú lásku tak cítiť medzi tými ľuďmi, tie vzťahy sa posilňujú a je to také najlepšie obdobie na tú lásku, aby tak rozkvitla, by som povedal. Ťažko povedať. Všelijakí ľudia si. A tak Vianoce, no tak už teraz v dneskajšej dobe a to už, no to tie sviatky, že ľudia si človeku musel tam prišli, no. Raz do roka je tak, no to malo by to byť každý deň, nie raz do roka. Ako podľa teba súvisia Vianoce s láskou? No všetci sa objímajú, práve šťastný nový rok, chodia do kostola a prd z toho, lebo to človek sa potom celý rok klame. Narodil sa Ježiš v Betleheme, tak to je tá najväčší dar a najväčšia láska, akú nám mohli dať.